Čaute ľudia, vítam vás pri tomto videjku. Ideme si zahrať dieťa v žltom. Takže tak. Skúsime si to zahrať, že vraj je to trošku horor. Neviem, skúsime to a uvidíme to. Takže teraz trošku musíme čakať. A kebyže sa ma pýtate, že prečo som už tak dlho nevydala videjko, tak som nemala čas a bola som aj chorá. Takže tak. Som zvedavá, že čo tu bude v hre. Zase táto reklama. Takže tak. Inak ten zvuk. No nevadí, skúsime si to zahrať. Tu je dieťa. To je čo? To je jedno. Dieťa, poď. Ale aké má červené oči. Dobre, ale teraz ja ísť hore do izby, do tohto, nie do tohto, do tohto a asi ho dať spať. Asi neviem. Skúsme si prečítať niečo. No, čo je? Nechcem zaspať. Dobre, necháme ho tu trošku. Sem sa zatiaľ pozrieme, čo tu je. Čo je? Nevadí. Ojoj. Super. Dobre. Potom pôjdeme nahoru. Ale teraz nie. Pôjdeme dolu a že vraj mám pozerať telku. Neviem, či že máme ísť hore ho pozrieť toho bábečka. Neviem, ako sa volá. Ešte nesmím. Tak máme ho zobrať a dole nieže. Či neviem. Tu ja idem pre jedno. Kde je jeho jedno? Dobre. Takže máme ho nakopať. No fuj. Dobre, teraz ho máme vymeniť. Tie plienky. Ježiš, kde už išiel zas? Ale podľa mňa to zatiaľ není hororovka. Zatiaľ. To neviem. Dobre, vymenili sme ho a teraz musí ísť spať. Dobre. A ako sa teší. Nevadí, a potom pôjdeme tam hore, že uvidíme, čo tam je. To si pôjde spať. Počkaj, vyhneme ho? Nevieme. A teraz máme čítať niečo. Dobre. Teraz túto rozprávku musím prečítať. Dobre, rýchlo to len prejdem. Dobre, už aj spí. A kebyže chcete ešte nejaké video o tomto, tak kľudne mi to napíšte dole do komentára a potom keď si to pozriem, tak potom natočím druhé videjko.
Alebo keď chcete napríklad Minecraft môže byť. Alebo môže byť aj Fortnite, keď chcete Fortnite. Lebo aj to môže byť. Kde je? Ale kde je? Jezus. Jezus. Pardon, že takto rozprávam, ale teraz kde mám ísť, alebo čo mám robiť? No neviem. To zatvorím. Alebo keď chcete, môže byť to aj také video, že napríklad vy napíšete niečo dole do komentára a ja to budem čítať. Alebo môže byť, alebo to môže byť aj tak, že vy nejaké slova napíšete dole do komentára a potom ja to prečítam a keď chcete aj také videá, tak vám to aj môžem preložiť. Napíšete, že do akej to mám preložiť a do akej neviem hovoriť, že napríklad tam napíšete angličtina, napíšete tam, čo je to pes a budem na to vám odpovedať, že napríklad dog alebo tak. Takže aj také video môže byť, keď chcete. Ja sa nechcem otočiť. Dobre. Ale čo to je? Nechápem. Dobre, a poďme rýchlo dole. Čo je? Nevadí. Pozrieme sa na dieťa, čo robí. Čo ti mám ešte prečítať? Neviem, čo mám robiť. Lebo tuto nejakú... Jaj. Takže... Zoberiem tohto. Kebyže to chce. Chceš? Nie. Chce? Počkaj. Nechce. Tak chceš tohto? Nechce ani tohto. Tak chceš tohto. Ani tohto nechceš. Potom ktorého chceš? Alebo keď chcete napríklad Roblox, tak aj to si môžem zahrať. Alebo čo to bolo? Alebo Plane versus Zombie, alebo aj to môže byť. Takže kľudne, aké videjko by ste chceli, tak také mi napíšte a potom v ďalšom videjku si to môžeme natočiť a potom My balance in 2023. My balance in 2024. Get free Robux. Try this app. To scan any bar. Zase už táto reklama. Takže tak. Alebo kebyže chcete part 2 z tohto, tak môžem aj to natočiť. Čo? To chce. Neviem, čo je toto, ale nevadí. Ani to nechcem vedieť. Ale tak čo chceš? Čo chceš? Neviem. Kebyže to viete, tak mi to napíšte dole do komentára a uvidím čo.
Neviem. To. Ani tuto už nič není. Otvorím tieto. To. Ani tuto. Neviem. Kebyže to viete, tak mi to prosím napíšte. Ja poďakujem sa vám. Dám na to srdiečko. Takže tak. Neviem. Kebyže to viete, tak mi to prosím napíšte a keď sa vám toto videjko páčilo, tak nezabudnite dať like a odber a budem sa na vás tešiť u ďalšieho videjka. Zatiaľ čau!